Čaute, ja vás vítam od dnešného videa. No a dnešné video bude veľmi žiadané video u vás. A teda posledné video bolo Get Ready With Me, teda my daily makeup for school. A mal veľmi dobré ohlasy a do komentárov ste mi taktiež písali, že by ste chceli video What's in my school bag, alebo teda čo sa nachádza v mojej školskej taške. A taktiež je táto možnosť aj pri tomto videu. Dole do komentárov mi napíšte, aké video by ste chceli a práve možno aj to natočím. Ja som práve prišla zo školy, takže môžete vidieť aj môj make-up, ako som mala vo škole, aj môj outfit, je to úplne že basic. A taktiež moju školskú tašku. Toto je ona, je to obyčajná modrá, teda ona bola akože krajšia, keď sme ju kupovali, ale je to obyčajná modrá. Je podľa mňa dosť veľká, je celkom priestranná, máte vlastne to vpredu jeden váčok, potom máte toto ďalší. Na bokoch, teda na stranách sú dva a vnútri, keď ju otvoríme, máte túto takúto sieťku, potom máte takto jeden zadný a taktiež druhý zadný. A podľa mňa môžeme ísť na to. Takže moja školská taška, začnem asi tuto hore, teda je to taký malý otvor, tu mám väčšinou sluchatka, nejaké gumičky, teda to sú také drobnosti. Mám tam väčšinou aj kľúče, ale tie sú teraz vo dverách a taktiež mobil. A taktiež tu mám nejaký papierik, ktorý rovno vyhodím. A mám tu aj liek, teda mám tu Voltaren, lebo niekedy sa mi stane, že mám naozaj dosť veľkú migrénu, a teda dosť silnú, a tým pádom si musím niečo zobrať a vo väčšine prípadoch to je Voltaren. Niečo tu vidíte, on stopne kýve. Keď postupíme ďalej, asi pozrieme najprv tie základné. Takže na jednom boku máte obyčajné vreckovky, ešte jedné vreckovky a potom tu mám taký ten gel, väčšinou si ich dokupujem a viem dať teda zvonku na tašku, lenže keďže to mám zvonku, tak to každý berie a tento je teda od Ballet. Vonia veľmi príjemne, ale je to ešte príjemnejšie, ak to máte na rukách a nie v nose. OK. Teraz to teče. To hrozne mi to celé vytieklo. Ako ďalšie tu nájdete ešte peniaze. A tieto dva obväzy, tie by som už tiež mohla dať von, pretože som mala, ako mi brali, ako som mala infúzie, tak som to mala dosť zapálené a vidíte. A preto som tam mala aj tieto náhradné a teda to je použité, toto je ešte čisté. Potom v tomto pravom vačku sa nachádza vreckovka, ďalšie vreckovky a taktiež teda použité vreckovky, ktoré sú asi to staré, ale teraz budem pokračovať predným vačkom, ktorý je vlastne to vpredu a tam by som mala mať nejakú kozmetiku, sa mi zdala, nie som si istá. Takže mám tu takúto kefu na vlasy, taká zrkadielko. Je to taká to go kefa, keď náhodou niekedy v škole sa potrebujem učesať alebo tak. Väčšinou to je teda predtelesnou alebo potelesnej. Potom tu mám lieky. A presnejšie sú to homeogénne, čo znamená je to na bolesť hrdla. A mala som to tam už dlho, lebo niekedy ma naozaj chytí taký záchvat ráno, že ma dosť bolí hrdlo. A tým pádom si dávam potom nejaké 2-3 tabletky denne, takže to mám vždycky pri sebe. Ďalej tu nájdete EOS, alebo teda EOS a toto by mal byť ten raspberry. Je naozaj úžasne vonia, je úžasný, milujem EOSy a mám tu aj krém na ruky od EOSu, toto je ten Flower Power, sa mi tu zdá. Tiež výborne vonia. EOS mám teraz skoro v každej kabelke, ktorú nosím. A krém na ruky v poslednej dobe sa mi dosť, teda mám také suchšie ruky a tým pádom hydratáciu veľmi potrebujem. A ako posledné tu nájdete takúto Victoria's Secret Bombshell Summer vonielku. Je to tá miniatúrka 7,5 ml. Je to úplne malinké a v školskej taške väčšinou nosím nejaký body spray alebo teda deodorant, prípadne nejakú malú vonielku. To by sme prešli také tie základné malinké časti a ideme na tú veľkú. Tak, začneme asi týmto vpredu. Máte vlastne za to sieťkou a tu nájdete. Mám tu takéto tie post-it a je to teda v tvare
takých tých komiksových rozprávacích bublín, neviem ako to nazvať. Chápete? Takže tu mám jedny tieto. Veľmi rada si zdobím zošity a teda toto musí u mňa byť, je to taký school must have. Ďalej tu mám takéto tiež post-it, je tu napísané Read this, remember this, do this, done, love it, like. Asi vidíte, že toto done je najmenej, potom do this je tiež celkom málo, tam už používam to, keď máme napríklad domáce úlohy, tak si tam dávam a ešte si tam napíšem, dáme tomu stranu alebo tak a je to naozaj veľmi pomocné. A posledná vec, čo tu mám je Dextro Energy. A je to nejaký ten cukor, pretože niekedy dostanem naozaj záchvat a mám chuť na sladké a toto mi vždycky zvýši ten cukor, alebo pred písomkou to mám tiež veľmi rada. Keď sa posunieme ďalej, toto máte ešte tiež taký ten otvor a tam máte len jeden keksy, ktorý je ešte odzatvorený. A presúvame sa teda na túto veľkú časť. Tu mám ešte papiere, čo som nosila z nemocnice do školy. Potom tu mám môj diár a tento diár je naozaj asi najlepší diár, aký som doteraz mala. Je to ten Enjoy Everyday 2016-2017. Je to od Paperchase a je úplne podľa mňa top. Má naozaj krásne farby, rada si do neho píšem, ako môžete vidieť, toto je na celý ten týždeň. Píšem si tam domáce úlohy, maketu, citáty a pred každým mesiacom máte takéto to buy, to do this, websites and blogs, important and birthdays. Takže tam si tiež zapisujem veci, vzadu mám napísané známky. A je to taký môj pomocník. Potom tu mám túto, neviem ako to nazvať, je to tu napísané? Je to tu napísané. Mapu. Mám túto mapu s gumičkou. Tu mám vnútri papiere teda do školy, čo potrebujem. Väčšinou sú to napríklad môj referát, dajme tomu. Mám tu nejaké práce, nejaké kartičky ešte referátu a tak. To vytriedím tak raz za pol roka a všetko vyhážem, čo nepotrebujem. Mám tam aj linajkové papiere a tak ďalej, ktoré sa vždycky zídu. Ako ďalšie tu mám takúto moju taštičku, je to taká tá taštička pre dievča, čo asi pochopí každá. Mám tam nejaké tabletky od bolesti, mám tam vložky, mám tam také celkovo dievčenské potreby, ktoré potrebuje naozaj len dievča. Potom tu mám môj peračník a môj peračník je teda takýto a rovno vám ho otvorím. Mám tu teda 4 veci, ktoré potrebujem skoro na každej hodine. Mám tu jedno farebné pero na rôzne také tie nadpisy. Potom tu mám moje bombičkové pero, zmizík a ceruzku. Ako ďalšie veci teda pitie, to som mala z dnešného dňa. Potom tu mám moju peňaženku, toto je presnejšie z Mochita a podľa mňa úplne super. A ako ďalšiu vec tu mám takýto notes, je to taký malinký. A tým, že sme vlastne nemáme ešte 18 rokov a musíme dávať podpisovať veci, takže dajme tomu nejaké termíny do školy, exkurzie, tam si to vždycky napíšem a rodič to potom musí podpísať. Prechádzame na tieto dva a to by boli vlastne posledné časti mojej školskej tašky. Takže tu mám program do divadla, čo som v divadelnom krúžku, veľmi dôležité. Potom tu mám tieto fineliner od Stabila. Používam ich naozaj veľmi rada, ako môžete vidieť, mám ich aj na stolíku, pretože sa mi s nimi veľmi dobre píše a tým, že rada píšem farebne, lebo sa mi z toho o mnoho lepšie učí a o mnoho lepšie si niečo zapamätám, keď to mám vo viacerých farbách, takže tieto využívam úplne naplno. Potom tu mám moju kalkulačku, ktorú potrebujem na matiku. Na poslednej časti mojej školskej tašky mám knihy. Tu mám teda knihy, čo na dneska potrebovala som. Máte tu francúzštinu a fyziku. A ako môžete vidieť, to je zase nejaký papierik. A ako môžete vidieť, zošity si rada zdobím. Takže očakávajte nejaké back to school veci a bude to určite nejaký DIY. Toto by bola moja celá školská taška, nebolo to podľa mňa také až zaujímavé, ale dúfam, že sa vám aj tak toto video páčilo. Ak áno, dajte mi like, dole do komentárov mi napíšte, aké video by ste chceli, čo sa vám páči, čo vám nie. Práve to prečítam, na vaše komentáre vám odpovedám, na mojich sociálnych sieťach ma môžete taktiež kontaktovať. Dole máte všetko napísané, teda v popise videa, tam kliknite a máte to tam. Nezabudnite mi to zanechať odber a pre video What's in my bag, teda čo sa nachádza v mojej pravej taške, mi určite dajte like, aby som to vedela. A teda, my sa vidíme u ďalšieho videa, takže ahoj!